Nikdy som tu nebol, teraz som tu prvý raz, tak sme si ho tak vypozerali a naozaj je krásny, je to veľmi dobre dizajnersky spravené, milí ľudia, dobré jedlo a už sme zahrali jedno kolo, takže mám pocit, že aj zvuk je tu dobrý, aj všetko, takže veľmi pozitívne hodnotím. Čo sa stalo, vylieči len milosrdný čas. Trochu ťa to vzalo, bojíš sa uveriť snom. Stráca sa význam všetkých vecí, mám ťa rád a bez seba niet kam ísť. Takto hrané koncerty, ako je tento, že ľudia sedia a počúvajú, sú náročnejšie na pozornosť, aj na našu, aj na divákov. Takže áno, hráme ináč, ako keby sme hrali veľký koncert. Nehráme tak hlasno, nehráme tak tvrdo. Naozaj je to také ako keby kultivovanejšie, trochu sa prispôsobujeme prostrediu, ale práve chalani vravia, že ich to hrozne baví aj takto. Že tá hudba sa dá hrať rôzne a môže mať rôzne tváre a tie pesničky sú ale stále tie isté, takže myslím, že to neuškodí ničomu a keď majú ľudia dobrú náladu a pocit, že je to fajn, tak je to v poriadku. Veľmi mu fandím, proste je u mňa jednička stále a neviem, no, že či niekedy ešte taký z týchto superstar vyjde niekedy takýto spevák. Veľmi sa teším. Ďakujem, to je pre mňa? Páne, Bože. Volám sa pani Domarácka. Teším ma veľmi. Z Trebišova. Super, ďakujem krásne, tak si užite večer. Milé prekvapko, že? Kvetinku som dostal, to som už dávno nedostal takto, že len tak. To bolo prekvapenie od mojej sestry mladšej, lebo vie, že som jeho ctiteľka a fanúšička veľká. No a ona mi takéto prekvapenie pripravila. I šaty mi doniesla, ani som nevedela o tom. Ona mala narodeniny a moja dcera hovorí, že bude tu Smorik vystupovať. No a to je jej láska. No ona bola u nás v Rakoticiach. Zobrali sme kľúče od jej bytu, donesli sme jej šaty, zafarbila som jej vlasy a hodinu predtým som jej povedala, no, obliekaj sa, ideme. Áno, vôbec nevedela kam, až keď sme tu došli, ešte som jej pripravila ružu, to budeš potrebovať. Tu sme došli a tu na dverách som jej ukázala plagát. Možno prejdeš okolo mňa v parku,